Život vo svetle pravdy a spravodlivosti často prináša mnoho úskalí. Ľudia, ktorí prijali tento údel, však nezriedka upadajú do zabudnutia a miesto po nich ostáva prázdne. Ak má význam hovoriť o Božej vôli v živote človeka a spoločnosti, potom je dôležité pripomínať osudy týchto ľudí. Iba vtedy má pravda a spravodlivosť šancu stať sa platným princípom v každej historickej epoche. Na prahu roku 1900 sa v potatranskej dedine Slovenská Ves narodil prvorodený syn, ktorému dali meno Štefan. Bol najstarší zo 7 súrodencov. Jeho rodičia, Zuzana a Ján, museli ťažko zápasiť o to, aby ich syn získal vzdelanie, ktoré mu umožní výjsť zo skromných pomerov. Aj vďaka tomu Štefan Barnáš už od detstva mohol vidieť príklad ťažkého, ale čestného života, v ktorom mala dôležité miesto viera a silný pocit zodpovednosti za osudy blízkych. Hoci sem iba málo dolíhal ruch veľkého sveta, bolo čoraz zrejmejšie, že krajinu postihnutú biedou a vysťahovalectvom čakajú veľké zmeny. Po prvej svetovej vojne a rozpade Rakúsko-Uhorska sa k slovu začala hlásiť aj kresťanská inteligencia a duchovenstvo, ktoré na Slovensku výrazne zosobňoval spišský biskup Ján Vojtašák. V počiatkoch slovenskej novodobej histórie práve tento biskup zohral dôležitú úlohu, ktorou výrazne presiahol rámec spišskej diecézy. V prípade Štefana Barnáša to malo aj výnimočný osobný rozmer. Po maturite sa Štefan rozhodol pre teológiu na spišskej kapitule. Jeden z najlepších študentov vtedy ešte nemohol tušiť, že táto cesta mu prinesie toľko skúšok. Veľmi rýchlo si osvojoval učebnú látku a preto po roku sa rozhodli predstavení, že ho vyšlú do Prahy na ďalšie štúdia teológie. Štúdium na medzinárodne uznávanej teologickej fakulte Pražskej Karlovej univerzity dalo mladému bohoslovcovi nadčasový pohľad na úlohu cirkvi vo vtedajšom svete. Tolerancia, ekumenizmus a otvorenosť voči dielám protestantských autorov sa stali jeho trvalou črtou. Kňazskú vysviacku prijal z rúk biskupa Jána Vojtašáka v roku 1925. Okrem duchovného pozdvihnutia stáli pred generáciou mladých kňazov aj úplne nové úlohy. Na troskách Rakúsko-Uhorskej monarchie mali byť základom rodiacej sa slovenskej inteligencie. Štefan Barnáš to začal naplňať hneď na začiatku svojej kňazskej dráhy. Po kňazskej vysviacke nastúpil ako kaplán na farnosť do Námestova a neskôr do Liptovských Revúc. Dedinky v malebnom kraji sa v časoch hospodárskej krízy stali hladovou dolinou. Mladý kňaz pomáhal aj pri riešení naozaj zložitých životných situácií. Bol zachovaný list, ktorým nemecké úrady žiadajú, aby prišiel niekto vyzdvihnúť robotníkov, ktorých uväznili alebo schovali pred atakom robotníkov, ktorí považovali našich Liptákov za štrajkokazov. Štefan Barnáš bol vyzdvihnúť ľudí z Revúc, z osady a z Liptovskej Lúžnej, ktorí išli za robotou do Nemecka. Keď som pristupoval k prvému svätému prijímaniu, bol nedostatok všetkého, bola chudoba. Tak striko mi poslal jednu reverendu zo svojich
a otec mi dal z jeho reverendy ušiť šaty, v ktorých som potom išiel na prvé sväté prijímanie. V roku 1934 ho biskup spišský Ján Vojtašák vyzval, aby nastúpil ako profesor do bohosloveckého učilišťa v spišskej kapitule. Prednášal v latinčine dogmatickú a špeciálnu teológiu, kresťanskú filozofiu, okrem toho ešte prednášal hebrejčinu. Biskup Barnáš sa vypracoval spolu s ostatnými predstaviteľmi bohosloveckej školy spišskej kapituly na veľmi dobrú, dal by sa povedať až európsku úroveň a tvoril to, čo mu môžeme nazvať sága, teda tej spišskej kapituly v tomto období. Zaradil sa medzi vedúce osobnosti v slovenskej katolíckej teológii a osobitne filozofii, pretože filozofia na Slovensku ostávala do značnej miery popoluškou. Nikdy sa však neuzavrel iba do akademického sveta bez kontaktu s praktickým životom. Jeho prístup inšpiruje v každej historickej epoche. Kňaz mal byť súčasne aj napríklad umelec, čiže mal mať nejaké hlbšie estetické vzdelanie. Mal mať väčšiu erudíciu v oblasti filozofie, čiže mal to byť taký všestranne orientovaný duchovný vzdelanec, ktorý mal pôsobiť na svoje okolie. Druhá svetová vojna rozdelila slovenskú kresťanskú inteligenciu. Jedna jej časť sa načas dala oklamať nespornými výhodami samostatného štátu vo sfére víťaziacej veľmoci. Štefan Barnáš však veľmi prezieravo odmietol spolúčasť na takomto postoji. Riskoval pritom oveľa viac ako len svoje spoločenské postavenie. Bol to práve Štefan Barnáš, ktorý v roku 1942, a môžeme hovoriť na protest proti vyvážaniu Židov, vystúpil z Linkovej slovenskej ľudovej strany a prejavil tým solidaritu občanom a obyvateľom Slovenska, ktorí boli násilne vyvážaní z tejto krajiny. Aj vďaka ľuďom, ako bol Štefan Barnáš, mohlo po vojne Slovensko užívať výhody spolúčasti s víťaznými veľmocami. Kresťanská inteligencia však bola opäť rozdelená. Štefan Barnáš tedy povedal: nebalamuťte ľudí. Ak hovoríme len pozitívne veci o krivditeľovi a nepoviem ani to negatívne, čo robí, tak len zrádzate svoje kňazské svedomie. Stále viac ľudí chápalo, že v krajine v tieni Stalina hrozí prenasledovanie cirkvi. Bolo nevyhnutné vyzdvihnúť tých, ktorí mali preniesť cirkev cez toto ťažké obdobie aj za cenu osobných obetí. Štefan Barnáš sa vtedy stal pomocným biskupom Jána Vojtašáka. Tento biskup v podstate tým, že prijal túto vysviacku, tak prijal skutočne obrovské bremeno, obrovský kríž, ktorý nejakým spôsobom musel potom ďalej niesť vo svojom živote. Ako biskupské heslo si volil slova ut intelligam corde, aby som chápal srdcom. A práve tento taký vrúcny vzťah srdca, čiže skôr citový ako nejakých vedomostí, charakterizoval aj to jeho nejaké ďalšie pôsobenie. Stihol uskutočniť iba jednu birmovku a už ďalšie nejaké biskupské úkony mu nebolo umožnené urobiť, pretože bol izolovaný v rámci tzv. Akcie B. Táto vysviacka mu bola vysviackou pre kriminál. Akcia B, zameraná na biskupov nepriateľných pre nastupujúci režim, znamenala najprv ich postupnú izoláciu a znevažovanie v očiach verejnosti. Oficiálna propaganda to využívala ako nástroj postupnej ateizácie vo všetkých sférach spoločenského života. Násobili sa obvinenia, vypočúvaným odopierali spánok, jedlo i vodu. Stále im pripomínali, že podpis potvrdzujúci vinu je ich jediným vykúpením. Obviňovali ho z toho, že údajne mal organizovať útek na západ, že mal organizovať nepokoje a vzbury v slovenských obciach v súvislosti so strážením farárov v roku 1949 v lete a ešte ďalej ho obvinili zo špionáže, kde vlastne jeho kontakt s vatikánskou internunciatúrou v Prahe a správy, ktoré tam podával, vyhlasovali za správy, ktoré sú špionážne. O metódach na zlomenie vôle tzv. Politických väzňov sa verejnosť nikdy nemala dozvedieť. Napriek tomu ešte stále žijú pamätníci týchto udalostí. Naše pravé ruky vytrpeli hodne bitky. Ty preto
že si žehnal svoj národ. Aj za bránami väzenia ostal verný poslaniu kňaza. Ďakujem ti, že si 2. mája 1951 ma po 2 rokoch sedenia v base vyspovedal. Vyspovedal tajne, dal aj tajné sväté prijímanie. To sa zabudnúť na to nedá. Štefan, vypros aj pre mňa, že by sa nám vyplnilo toto. Jak sme sa tešili, že tam budeme všetci stejní a sa budeme tešiť z večného života. Odpočívaj v pokoji. Tvoj bývalý spoluväzeň. To, čo mu nanútili vo vyšetrovacej väzbe, mal zopakovať ako taký papagaj na súde. To sa tam mal priznať bez akýchkoľvek pripomienok. Ale striko poprel všetko, z čoho ho obviňovali. Znamenalo to riziko podstatne vyššieho trestu. Predseda Senátu ho upozornil, že táto jeho výpoveď je v rozpore s tým, čo hovorí teraz na súde. A on mal toľko sil aj odhodlania, že poprel všetko a povedal: pravda je to, čo hovorím teraz. Navždy to zničilo možnosť jeho návratu do pastorácie i normálneho života. Bol odsúdený na 15 rokov väzenia za údajnú špionáž a vlastizradu, teda za skutky, ktoré neurobil. Nasledovala ďalšia kalvária vo vtedajších väzniciach, či už to bol Leopoldov, Ilava, alebo to bol Mírov. Veľmi tvrdé podmienky boli práve v Leopoldove, kde musel pracovať v tzv. Madracárskej dielni, kde bolo veľmi veľa prachu. A on bol chorý človek na srdce. A napriek tomu vlastne musel plniť veľmi tvrdé normy. A ešte ho vlastne aj kázeňsky trestali za to, že tú normu neplnil na 100%. Bol osúdený na 15 rokov. Prišiel k nám, jak sme šili madraci. Chudáci nevedeli, jak sa do toho vzať vôbec. Nikdy to nevideli. Až to odovzdali prácu, tak neodovzdal madras, ale dával veliteľovi taký pagáč. Ten sa tak rozčulil. Vy ešte tu budete sabotovať, tak ja vám odihnem morálku. Dostal tam 8 dní do pivniči medzi Patkaňov na pol dávky. Nedostal slamník a musel spať na betóne. Ľudia, ktorí tvorili elitu národa, sa na dlhé roky ocitli na najspodnejšom stupienku spoločnosti. Začiatkom roku 1960 som ho ako posledný z rodiny aj zo sestru navštívil v Leopoldovskej väznici, keď sme sa stretli so strikom. Vtedy som ho videl prvý raz plakať, že nás vidí po 10 rokoch so sestrou už ako dospelých, keď nás opustil ako deti. Zakrátko na to, v roku 1960, nastalo prehodnocovanie udalostí z 50. rokov. Po amnestii biskupa Barnáša prepustili na slobodu s ťažko podlomeným zdravím. Nemohol však vykonávať kňazské povolanie a naďalej bol izolovaný pod dozorom štátnej bezpečnosti. Určite, že si veľa vytrpel, však to bolo aj dôsledok, tá choroba, viete, už potom aj tá uzavretosť, to sami o sebe, oni ani medzi sebou ako moc nekomunikovali, lebo mali obavu, že boli sledovaní. Žil pre slávu Božiu a nie pre ľudskú chválu. V histórii sa nehrá na keby, ale môžeme si povedať, čo by bolo so Štefanom Barnášom, pomocným spišským biskupom, ak by tu nebol totalitný režim. Veď v tom čase, keď on bol spišským biskupom v susednej diecéze, bol pomocným biskupom Karol Vojtila. On sa mohol zúčastniť 2. vatikánskeho koncilu
a vieme, že mohol do toho aktívne zasiahnuť. Z Karola Vojtilu, pomocného krakovského biskupa, sa stal neskôr arcibiskup, kardinál a pápež. Štefan Barnáš v dôsledku represálií zomrel ako pomerne mladý, 64-ročný, v Pezinku. Komunistický režim dbal na to, aby jeho telesná schránka ostala mimo jeho rodiska, mimo jeho diecézy. Vďaka rodine sa to podarilo, že v noci pripravili truhlu a previezli ho do Slovenskej vsi. A tam bola veľkolepá slávnosť, lebo si ľud veriaci nielen z obce, ale z celej diecézy a množstvo kňazov uvedomovalo, že zomrel muž svätého života, mučeník za vieru. Ani 10-ročné väzenie, ktoré on si vytrpel, ho nezlomilo. Svoju vernosť potvrdil svojim, dá sa povedať, krížovým životom. A my sme presvedčení, že on sa za nás prihovára tam hore na nebesiach. A že nám pomáha a my sa za to aj modlíme. Práve 6. ročník projektu Nenápadní hrdinovia je akoby zasvetený práve Štefanovi Barnášovi. V Čechách študoval na vysokej škole, hovoril goralským nárečím a mal priateľov v Poľsku. Ako študent ešte žil za Rakúsko-Uhorska a vedel perfektne po maďarsky. A v Nemecku tam chodieval pomáhať tým, ktorí prišli o zamestnanie. Preto Štefan Barnáš nie je len osobnosťou biskupskej diecézy Slovenska, ako nosná osobnosť, ktorá sa postavila za záchranu židovského obyvateľstva, ale je rovnako aj osobnosťou krajín Vyšegrádskej štvorky a Strednej Európy. V našej histórii je iba málo ľudí, ktorí otvorene odmietli prenasledovanie Židov, účinne pomáhali v čase krízy a bojovali proti totalitnému režimu. Ľudia, ktorí prijali tento údel, však nezriedka upadajú do zabudnutia a miesto po nich ostáva prázdne. Ak má význam hovoriť o Božej vôli v živote človeka a spoločnosti, potom je dôležité pripomínať osudy týchto ľudí. Iba vtedy má pravda a spravodlivosť šancu stať sa platným princípom v každej historickej epoche.